Snaha o vstup do futbalovej eurozóny. Diel prvý je 3. september 2010. Pre Slovensko sa začína kvalifikácia majstrovstiev Európy 2012 vo futbale. Vítajte na bratislavských pasienkoch pred zápasom nášho národného tímu proti Macedónsku. Pekný večer zo slovenskej metropoly pri štarte ďalšej reprezentačnej kapitoly nášho národného tímu v kvalifikačnej skupine D európskeho šampionátu, ktorý sa bude hrať v júni 2012 v Poľsku a na Ukrajine. Poznáme už prvé dva výsledky našej kvalifikačnej skupiny a mužstva, od ktorých očakávame pozíciu najväčších konkurentov v boji o postup, svoju úlohu splnili. Írsko zvíťazilo v Jerevane nad Arménskom 1-0. Po góle Kevina Fahyho, legionára z Birminghamu City zo 76. minúty, Rusko si pripísalo 3 body na pôde outsidera skupiny Andorra La Vella proti Andore víťazstvom 2-0, o ktoré sa gólmi zo 14. a 64. minúty, pričom ten druhý padol z pokutového kopu, postaral útočník Stuttgartu Pavel Pogrebňák. Všetci vieme, že nás čaká 5. vzájomné stretnutie proti Macedónsku, s ktorým sme presne pred 10 rokmi otvárali aj kvalifikáciu majstrovstiev sveta 2002, proti ktorému sme hrali v bojoch o Euro 2004. Vieme, že v útorok od 17. hodiny stredu európskeho času nás v Moskve na štadióne Lokomotivu čaká posledný semifinalista majstrovstiev Európy z roku 2008, ruská zborná komanda. A tak veríme, že sa na tento mimoriadne ťažký zápas naladíme presne 67 dní po vypadnutí v 8. finále majstrovstiev sveta víťazstvom nad futbalistami Macedónska. Skôr než sa zápas začne, sú tu hymny oboch krajín. Bilancia v kvalifikáciách majstrovstiev Európy nie je príliš pekná. 17 víťazstiev, 6 remíz a 17 prehier. V poslednej kvalifikácii sme doma prehrali s Českom 0-3, s Nemeckom 1-4 a s Walesom 2-5. Bolo z toho len 4. miesto v bojoch o šampionát vo Švajčiarsku a v Rakúsku za Čechmi, Nemcami a taktiež Írskou republikou. O chvíľočku sa pozdravia oba týmy, ale ešte predtým. V rámci projektu Európskej futbalovej únie UEFA príhovor kapitánov v rodnej reči k divákom. Najskôr Marek Hamšík. Prehlasujem, že budeme hrať fair podľa pravidel a týmto ukážeme rešpekt súperovi a rozhodcom. Ďakujeme pekne. A teraz pár slov od Gorana Pandeva. To isté v Macedónčine od Gorana Pandeva, najväčšej hviezdy futbalu v krajine našich súperov. Goran Pandev, tohtoročný víťaz Ligy majstrov v drese Interu Miláno, samozrejme nechýba v základnej zostave macedónskeho trénera Mirsada Jonuza. My sa najskôr pozrime na to, ktorí spoluhráči budú vedľa Gorana Pandeva v základnej jedenáske Macedónska. V bráne je Edin Nuredinovský,
Košický gólman Darko Tofilovský nie je ani v zápasovej nominácii brankárom číslo 3. V obrane potom sprava Popov, Mitresky, Novesky a Šikov, v zálohe Georgievsky, Ilčo Naumovský, Despotovský, Šumulikovský, najskúsenejší macedónsky reprezentant, a vpredu s Pandevom taktiež Ivan Tričkovský, pre ktorého je to len štvrtý štart za macedónsku reprezentáciu. Trénerom týmu bývalý brankár Mirsad Jonus. Zostáva Vlada Vajsa. Aj s menším prekvapením v bráne vidíte Jana Muchu, obrana Peter Pekarík, Martin Škrtel, Kornel Saláta a Tomáš Hubočan v zálohe vedľa Zdena Štrbu. Marek Sapara pred nimi, Marek Hamšík na krídlach, Miňo Stoch a Vlado Vajs mladší. No a vpredu pri absenciách Viteka so šestákom a taktiež pri zranení Oravca Filip Hološko. Na lavičke náhradníkov máme Rada Zabavníka, Mária Pečalku, Juraja Kucku, Mira Karhana, Erika Jendriška, taktiež Jakuba Silvestra, ktorý trénoval s 21-tkou pred kvalifikačným zápasom s Norskom. Je tam aj náhradný brankár Dušan Perniš. Na tribúnu išli Dušan Švento, Kamil Kopúnek a brankár Dušan Kuciak. Vieme, že zranení sú Robert Vitek a Tomáš Oravec. Uvidíme, či Vladovaj z niekoho donominuje pred nedeľňajším odletom do Moskvy na ďalšie kvalifikačné stretnutie. Sme v úlohe favorita, pripomenieme zo štyroch doterajších vzájomných zápasov 3 víťazstva a jedna remíza zo skóre 10-1 z pohľadu Slovenska. Claudio Čirke, tá švajčiarska rozhodcovská dvojka za Massimom Busakom vedie tento zápas. Na čiarach má Šárla Helblinga a Beata Hidbera. Výkop bude mať náš súper hrajúci v prvom polčase na vašich obrazovkách sprava doľava. Tu je tréner Mirsad Jonus, ktorý v apríli minulého roka počas kvalifikácie majstrovstiev sveta 2010 vystriedal známeho Slovinca Srečka Katanca. Pri spolukomentátorskom mikrofóne Marian Zeman. Marian, ešte raz pekný večer. Pekný večer. O ambíciách nášho týmu sme už hovorili. Pohľad do zostavy. Je tam podľa tvojho názoru prekvapenie v podobe Mareka Saparu, alebo to za prekvapenie považovať nemôžeme? Tak prekvapenie možno trošku z našej strany, že Mareka sme dlhšie nevideli v základnej zostave, ale na druhej strane tréner Vajs je tým známy, že veľa si nechá povedať tými poslednými tréningami, ako sa tí hráči cítia, a zleme naozaj Marek bol tým hráčom, ktorý v tých tréningoch asi vynikal, tak tým pádom asi je v tej zostave právom. Začíname na súperovej polovici, ale už sa musíme stiahnuť po nepresnej prihrávke Zdena Štrbu. Saláta. Tomáš Hubočan, ktorý dostal na ľavej strane obrany prednosť pred Radom Zabavníkom. Samozrejme, tá zostáva na zápas s Macedónskom na tento vstupný duel kvalifikácie. Sakula aj v súvislosti s tým, čo chceme hrať na pôde veľkého ruského favorita skupiny v utorok podvečer. Vhadzuje Hubočan. Pekarík. Mal silnú angínu, kvôli ktorej vynechal posledný divoký bundesligový zápas Wolfsburgu proti Mainzu, ale vďaka antibiotikám sa dal do poriadku a trénoval naplno v ostatných troch dňoch. Hološkov faul proti Nikolčemu Noveskému. Rozohráva Popov. Dopredu vyrážal Pandev, ale Ilčo Naumovský fauloval. Tu máme s jedenáctkou hráča z rakúskeho Mattersburgu Ilča Naumovského, jedného z najskúsenejších macedónskych reprezentantov. Podľa našich neoficiálnych informácií bolo včera na tento zápas predaných len 1600 vstupeniek. A potom tá návšteva bude zrejme v intenciách toho, ako keď sme štartovali kvalifikáciu majstrovstiev sveta 2010 proti Severným Írom. Pandev. Dostal sa cez Hubočana. Filip Despotovský s číslom 13. A vhadzovať bude Van Češikov. To je menšie prekvapenie v základnej zostave, ale pozrite sa na ten dlhý aut, pri ktorom musel odhlavičkovať vzadu Hubočan. No a Šikov fauloval Stocha. S číslom 2, 25-ročný Šikov. Naši však urobili chybu pri rozohrávke, zatiaľ čo sme sa pozerali na spomalený záber.
Popov môže odcentrovať. A Martin Škrtel si už robí poriadky v pokutovom území. Ťažko povedať, čím to je. Je to tretia strata lopty. Dvakrát stopery Lahučkým prihrávkami medzi sebou strátil loptu. Teraz to bola ďalšia strata. Zatiaľ sa nedostaneme do tempa. Začali sme trošku nejako nervózne. Mali by sme tú loptu chvíľku podržať. Teraz prichádza šanca pre Hamšíka, ktorý vypichol loptu Popovovi. Hamšík na Hološka. Hološko ide do pokutového územia pekne cez Noveského. Šanca pre našich. Bude z toho niečo. Miňo Stoch. Ale už bol pri ňom Šikov. Prvý útok našich v štvrtej minúte s peknou prácou Hamšíka a najmä Filipa Hološka. Na konci bol Miňo Stoch. Sapara. Štrba. Hamšík. Nedostal loptu na Vajsa. Vzadu Škrtel atakovaný Ilčom Naumovským. Saláta. Hubočan. Prenikol do základnej zostavy Zenitu Petrohrad v ostatných mesiacoch u talianského trénera Spallettiho a tak dostal dôveru. Od Vlada Vajsa podobne ako v zápase s Chorvátskom. Stoch. Ten dal zatiaľ náš posledný reprezentačný gól. Teraz sa neprebil a Sapara fauluje. Macedónci podobne ako Slovensko štartujú na európskej scéne v kvalifikáciách od bojov o majstrovstvá Európy 1996. Zatiaľ na žiadny záverečný turnaj majstrovstiev sveta či Európy neprenikli. Weiss. Hamšík. Ale tam bol už len Georgievsky. Sapara. Zobral loptu Pandevovi. Znovu Marek Sapara, rozbehol sa mu Hološko. Naľavo Stoch. A odvrátil Mitresky. Štrba sa k lopte nedostala. Pozor, dopredu vyrážajú traja súperi. Nepresná prihrávka na Naumovského. A už aj tie prvé minúty naznačili, že Macedónci sú nepríjemný súper, ale aby sme dobre kombinovali a dobre hrali, dobre sa pohybovali, tak musíme ich zdolať, pretože naozaj v tých súbojoch trošku neskoro a hlavne tá stredová línia nie je taká kompaktná. Mám pocit, že s tým spadajúcim hráčom majú vždy problém. A ak by naši naozaj skľudnili tú hru a zrýchlili hlavne prihrávky a také, jak teraz zakombinovali, tak si myslím, že cez túto osmičku hráčov, ktorá vlastne v tých dvoch blokoch štvorčlenných bráni sa dá prejsť. V strede poľa máme viac hráčov ako náš súper, tak uvidíme, či to bude fungovať z našej strany. Pripomenieme, že pred vyše tromi týždňami proti Chorvátsku skúšal tréner Weiss v prvom polčase rozostavenie 4-4-2, potom to tradičné šampionátové 4-2-3-1. Prvýkrát pri lopte Edin Nuredinovský. 28-ročný brankár z cyperského Etnikosu Achna. Súperom sa zranila ich brankárska jednotka. Tomislav Pačovský z Bersfotu Antwerpy. A to v zápase belgickej ligy zlomil si ruku proti Anderlechtu Brusel. Popov odhlavičkoval. Mitresky na Despotovského. Hubočan. Georgievsky. Naumovský. Čistý zákrok od Mareka Saparu, ktorý teraz prenasledoval aj Pandeva.